Garantujem vám, že si budete chcieť umývať zuby 20 krát za deň. Dôležitý okamih v našej rodine. Odbalujem tieto nové pasty. Konečne niečo iné ako ten zaužívaný mentol. Vonia nádherne. A čo musím vyzdvihnúť je aj to, že ho nemusíte, viete, to vytlačenie, ja to úplne neznášam. Pozrite sa, chytíte do jednej ruky. Šup. Toto mám veľmi rada. Toto mám ja rada aj na krémoch. A na paste som to teda ešte nemala. Takže hurá, konečne niekto. Ty brďo. Tak toto chcete vyskúšať, fakt. Konečne môžem vyskúšať druhú príchuť tejto brutálnej pasty, teda tá prvá bola brutálna, tá mango, to som skúšala ráno, mangový sorbet, neskutočne. Chcem vám povedať, že ja mám od tejto firmy aj korektor na zuby bieliaci a to je úplný zázrak na zuby. To po prvom raze vidíte, že máte tie zuby vybielené. Máme aj tie pastiky, tak hovorím, vyskúšame tieto pasty. Ráno som mala naozaj zážitok z umývania zubov, konečne to nie je taká tá mentolová príchuť iba. Ideme na túto melónovú, počkajte. Ty brďo, akože s týmto si umývať zuby, to je... Garantujem vám, že si budete chcieť umývať zuby 20 krát za deň.